Na tento projekt potrebujeme vývojovú dosku ESP32, breadboard, PIR senzor, LED diodu, 2x220 ohmové rezistory, 7 prepájacích vodičov a napájací kábel. V tomto zapojení používam dosku ESP32, ktorá riadi celé osvetlenie. Na schéme sú 3 hlavné komponenty: PIR senzor, LED dioda a tlačidlo, ktoré je súčasťou samotnej ESP32. Všetky súčiastky sú zapojené cez kontaktné pole breadboard, čo umožňuje jednoduché prepojenie bez spájkovania. Začíname PIR senzorom, ktorý slúži na detekciu pohybu. Červený vodič vedie z pinu VCC na senzore do výstupu 3V3 na ESP32. Modrý vodič spája GND senzora so zemou GND na ESP32. Žltý vodič ide z výstupného pinu out PIR senzora na GPIO pin D25. Ďalej je tu LED dioda, ktorá slúži na svetelný výstup. Žltý vodič vedie z výstupného pinu D27 na ESP32 na jeden koniec rezistora, ktorý chráni LED pred nadmerným prúdom. Z druhého konca rezistora ide prepojenie na anódu LED diody. Modrý vodič vedie z katódy LED na GND, teda na zem, čím uzatvára okruh. Na ovládanie osvetlenia slúži aj tlačidlo, ktoré je zabudované priamo na doske ESP32, tzv. boot, a je pripojené na pin D0. Na začiatku programu si najprv nastavím piny. Pripojím PIR senzor na pin číslo 25, LED diodu na pin číslo 27 a tlačidlo, ktoré je priamo na ESP32 na pin číslo 0. Tlačidlo je nastavené s interným pull-up rezistorom, aby sme vedeli čítať jeho stav správne. Ďalej si vytvoríme premenné. Mám premenu režim, ktorá určuje, v akom režime bude osvetlenie pracovať. Na začiatku je nastavená na 0, čo znamená automatický režim podľa PIR senzora. Ďalšia premena je posledný stav tlačidla, ktorá mi slúži na to, aby som zistil, či bolo tlačidlo práve stlačené. Potom začína hlavný nekonečný cyklus programu. V každom kroku cyklu najprv prečítam hodnotu PIR senzora a stav tlačidla. Tieto hodnoty si vypíšem na obrazovku, aby som videl, čo sa aktuálne deje. Potom skontrolujem, či bolo tlačidlo stlačené. To urobím tak, že sledujem prechod tlačidla z hodnoty 1 na hodnotu 0, čiže z nepoklesnutého stavu na stlačený stav. Ak bolo tlačidlo stlačené, zvýšim hodnotu premenej režimu o 1. Keď dôjde na tretí režim, program to vráti späť na 0, takže sa režim prepína stále dookola. Automatika, stále zapnuté, stále vypnuté, automatika. Po tejto kontrole nastavím LED diodu podľa aktuálneho režimu. Ak je režim 0, LED sa riadi podľa pohybu PIR senzora. Keď je pohyb, LED sa zapne, keď nie je, LED sa vypne. Ak je režim 1, LED je stále zapnutá bez ohľadu na pohyb. Ak je režim 2, LED je stále vypnutá bez ohľadu na pohyb. Nakoniec pridám krátku pauzu pomocou sleep, aby procesor nebežal úplne zbytočne rýchlo a aby sa dali pekne zachytávať stlačenia tlačidla. Tu máme SMP32 s PIR senzorom a LED diodou. PIR senzor nám spúšťa LED diodu, keď zachytí pohyb. Máme tu aj manuálny mód zapnutia LED diody. Keď stlačíme tlačidlo boot, tak sa nám
prepne do režimu 1 a to nám teda spustí LED diodu. Natrvalo, teraz je PIR senzor odstavený, takže ani nám to nezapína, ani nevypína. Keď stlačím druhýkrát tlačidlo boot, tak sa nám LED dioda vypne a taktiež nám PIR senzor nebere informácie, teda berie, zapisuje ich tu do programu, že ako je v čom nastavené, ale LED diodu nám nespúšťa. A keď to ďalšíkrát stlačím, tak je naspäť v automatickom režime, takže zachytáva pohyb. Toto je také krátke zhrnutie tohto videa. Taktiež môžeme vidieť aj v akom režime je tlačidlo nastavené. Môžeme vidieť, ako to prebliklo. Taktiež na PIR senzore môžeme vidieť dva potenciometre. Jedným potenciometrom nastavujeme dĺžku, koľko má nám nechať zopnutú LED diodu, a druhým potenciometrom zase nastavujeme, ako citlivý má byť samotný senzor.